Alzo. Alza SK. Kámo, keď som to robil s Chocobom, to bolo geniálne, lebo ja som nevedel, že bol on a nevedel ja, ale ja som niekoho zabil, on mne mŕtvol a už vedel, že som to bol ja. Tak som zabil dvoch, on zabil troch a easy win. Lenže ja som to nenatáčal, no piče. To tak po piči hra. No nič. Dovi. Let's to on task. Dobre. Tam v tom tuneli, tam to podľa mňa self-report. No dobre, zapáčal Chocoba, krúžil sa druhé. No. Aha, bolo. Ja som robil task a vedľa mňa bol Fountain of. Hej, impostor task, jasne. V tamtom tuneli. Hej. V tamtom tuneli. Tak do toho, počkaj, tak sa ide skipovať alebo voltovať? Ja by som dal skip. Ja by som dal No ja by som dal láske, ale neviem. papana, lebo... Skip, Ja som tam došiel došiel z tunelu a bol tam Chocobo. Dajte skip zatiaľ, pohode, sme veľa, je nás veľa. Prešiel niekto okolo teba, keď si tam prichádzal? Prešiel niekto okolo teba, keď si tam prichádzal? No. Hovor. Podľa mňa je to Aztek. Podľa mňa je to Aztek, daj sa na to Azteka. No dobre, kľudne. A kurva Jano. Nepočujem ťa na takú diaľku. Do piče, Jano. Mŕtvého som nebil, vieš. Počkaj. No, išiel som zo storage a zrazu sa za mnou zatvorili dvere, zostal som v audio store, tak som šiel dole a bola tam mŕtvola. Dobre, Jano to není, Jano bol celú dobu u mňa. Adel bola prvý, dobre, to som videl. A Aztek, podľa mňa bude Aztek alebo Telezia, ale skipnel by som, lebo nič neviem. Adel bola pri laboratórii. Labo. Ja som išla do laboratória. V studovne, neviem kto bol. Dobre, ja s Janom sme boli dole v tuneloch a to nič. Počkaj, vy ste, ty Jano, ste boli v tuneloch? Hej, ja som bol v tunelu. Ja som bol v boileru. Počkaj, takže Mne zavrelo za riťou dvere, keď som vychádzal zo storage do audio stormu a tam ma zatvorilo, tak som šiel dole, lebo som dal task a našiel som tam mŕtvolu. Letos môj sa zabil vraha, ale tak čo už. To je bol vtipné. tak sa ide skipovať alebo voltovať? Skip. No tak papana už nemôžeme voltovať, tak... Papa. Tak dobre. Ale mne sa nepáči ten Neger. Ach, je to super. Piče. Ja potrebujem rýchlo späť a ísť do piče. Ne. No ja som sa asi zabugoval. A je zle. Á, dobre, som tu. Čau, Jano. Som astrálna husa, hej, Jano, takže ja môžem lietať po celej mape. Ty keď si medium, ty mi zistí, koľko je mŕtvych. A nezabijaj ma. Verím. Jano, ani ťa nepočujem. Nepočujem ťa. Jano, nepočujem ťa. Vieš, kto to reportoval to telo? Neviem, zabudol som. Lebo to bol self-report. Podľa mňa tiež. Idem to space a idem sa dívať, hej? Astrálny husa. Ale ja neviem, kto to reportoval, ale bol to...
Dobre, nepočujem ťa za teraz. 3, 2, 1. No. Tak kto to asi je, že? Odišiel, že kto to bol? A Adela vie, Rimby vie. To čo? Počúvajte, kto reportoval to minulé telo? Neviem. Bol to Matúš? Počkaj, my sme tam, Ja počkaj, my sme tam boli... No, Dobre, je to Matúš, je to Matúš. Boli sme tam Aztek, Je to Matúš, je to WTF? Matúš. Je to Matúš, Prečo? proste to je bez otázky, ani sa tu nie Dobre, teraz počuj, dohadovať. boli sme tam, že A ja, ja? Adela a Podľa čoho? Lasker. A odišiel proste Lasker a Aztek, dobre? A Aztek tam bol mŕtvý, dobre? Aztek bol No, tam. tak vieme, kto to bol. Príjemný, vy ste behali bežať druhú stranu, kam ste sa rozbehli, nie bežať Ja za to mám mnou. úplne ťažko písať, lebo ja som furt videl to, že kto je mŕtvý a boli furt iba dvaja mŕtvi, či tak nejak, a potom boli tretí mŕtvy. Jak je to No, možné? presne. Jak je to možné, No no? tak dobre mi to šlo a oni hen tí dva idioti sa rozbehli proste. Mojim smerom. Hej. Bol to jeden, alebo bol ešte niekto? Uvidíme. No, a je piči. Adel? Bu. Ne, nápad. Nie. Dobre, počkaj ma, Pakrol, ja som ťa videl, to je taký debil, počkaj ma. Chápeš? On proste prišiel za mnou a... Adel, bol som astrálny husa. Adel, nechaj ma doveriť. Bol som astrálny husa, lietal som a ja som videl, jak ho zajebal. Astrálny husa, vieš, kde som bol? Úplne dole v tuneli, tam, kde je hrobka. Ten sa vidí, že ty si ho... Vieš o tom, že celú dobu som bol s Janom a vieš, jak som to vedel? Lebo self-report, ty si ho zabil a hneď si to vyhlasil, takže podľa toho to viem. Je to self-report. Celú dobu som bol s Janom. Jo, podľa mňa si to ty, lebo Matúš bol pri mne a boli sme tam sami, aby ma Hej, no, ja zabil. som doslova... No piče, tak gratulujem ti Matúš, vyhral si. Dobre, tak votne seba už. Jaj, to je hra. To je život. Adel, gratulujem. Adel, gratulujem. Vrahoja na svete. Vieš čo nechápem? Ja prvého typka, ja som Čokoba zabil a typek ma videl, ak som ho vypol a ja som to zakecal. A ďalšieho som zabil a zavreli ste ma tam pri ňom. Aj tak som to zakecal. Ty potkarný. Adel, ma zajebala. Dobre, Adel. Na budúce mi ver. Dobre. Počkaj, dobre, verím, čo si? Počkaj, poď ďalej, lebo sú tu susedia. Čo si ty najprv? Ty to... Si. Ale ty ma chce zabiť. Nie, povedz ty. Povedz ty, lebo ty budeš pol hodinu vyhľadávať, že čo si. Dobre. Nie, ja to viem. Šerif. Ja som, že Vačer. Do? Že Vačer som. Vačer? Akože vidíš cez steny, alebo čo? Už večer budem chodiť...
Dobre, ja poďme robiť tasky zatiaľ. Krim. Dobre, poď tu. No, dámy a páni, vy skurvení kreténi. Jano, pokud se snažíš vymluvit to, že jsi nedal sabotáž, a.k.a. že jsi zavřel dveře, pak jdu do píče, protože jsem tě viděl na minimapě. Je to skurvený Jano na sebe. Viděl jsem na minimapě tam vedle toho v storage jsem viděl Jana, jak proběhl a mezi tím, co jsem byl s Matošem, což bylo hned vedle storage, si zavřel dveře. Dobre. GG. Tentokrát by som veril Negrovi. Tentokrát by som veril Negrovi. Fakt. Do srdca. Ja, tak jeden... Ale Chudák Jano, protože... ja neviem, čo vám poviem, ale čo ja kámo. Tak vy mi nebudete veriť. Ja vás jebem. Protože mám důkaz. Jinak, ještě mám pro vás zprávu, ten červený, který je, televize Kakov, tak on... Odpojil? Co přijde? Jaj? Říkal, jo, co tím odpojil. Co přijde? Ja hovorím, vy mi neveríte proste. Je mi ti to, Jano, ale To měl jsem jsi říkal. smůlu. No, smůla, no. Jano, smola. Zle načasované. Ajajajaj. Skibidi. Choď preč. No, k tomu pred minulému kolu. Ja som ťa tam proste zatrepal. Typek tam došiel a videl, ako som ho zabil a ja som to zabil hneď v prvej sekunde, ako sa mi načrt. Vieš, Aha. a hneď v prvej sekunde sa ťa vypol a typek, že... A on nič. Interesting. Adel. Počkaj, tu mám task. OK, umyté. Poj. Či kde máš task? Tu máš? Kde ten Iron Maiden? TF? Ja mám tu task. Čo Adel? Videla si niekoho po ceste? No poj. Tu mám task. Piče, umývať. Čo? Nevím, kdo to je, ale někdo se morfnul do opičky, když ho zabil a potom do laskera. Nevím, který z vás to je, ale ty vole. Podľa mňa to znie ako Chocobo taktika. To znie ako skurvená Chocobo taktika. A, dej sa, hneď sa smeje. Dej sa na to. Ja, A víš, jak to zní vtipně? skurvená Chocobo taktika. Mne to je tak jasné. Kdykoliv, kdy ty řekneš, že Chocobova taktika, nebo Fakrová taktika, tak to vždycky pro mě zní vtipně. Až vždycky, třeba Fakrová schovka. Neprekecáš. Skip. Kámo, Dajte skip, ale je to Kubo. Dajte skip, ale je to Kubo. Nejsem, dejte skip, ale je to Julo. Ja som chcel dovod Adel vie, že som v pohode, takže... Tak jo. Si to... Ale ti mám věřit, jo. Áno, Mám věřit, jo, Julo. áno. Co když ty budeš? Co když ty budeš? Kubo, ty si celú dobu chodil s Matúšom, celú dobu si chodil s ním. No do piče, chod do piče. Čau, papan. Dobre, David. Poď ďalej a ideme nájsť Kuba. A ja ti ukážem, že to bol on, možno. Idem ho pohľadkať.
Čaute, kde je Kubo? Papan, choď ďalej odo mňa. Je to ty, alebo je to Čokobo, jeden z vás? Choď preč. A asi to budeš ty, keď chodíš za mňou. Kámo, reálne, zatiaľ určite. Ste bojím. Dobre, Papa na fakt robil spolu, Čokoba som nevidel a Rampage byla prosím pekne mŕtvá story. Takže je to dobré. Teda, že vy dva ste sa rozdielili. Nie, ja som bol s ním celú dobu, stále ma toto hľadal a Kubo píše do chatu a hrá sa, že je mutnutý, takže by som vybol to do piče. Počkej, ty s Papom ste boli furt spolu? Ja som si myslel, že ho idem zabiť. A Čokobo je chvíľku AFK. Dobre, chlapci, dajme skip. Využijeme to, že Čokobo je AFK a keď tak si to ty možno Aztek. Takže, vieš ako. Bro, očividne som jednoho voltu do piče, což byl ja, no. A ty koko, toto je už druhý report, myslíš si, že ja... Dobre, berem späť, nie si to ty, zabijem Čokoba. Som zabudol na to Janka. Jano, kámo, áno, pretože skurvený sabotáž, že zavrel dvere v storage. Jestli ste sa vy dva nerozdielili, je to Čokoba. Jestli ste sa rozdielili, je to kdokoliv z vás. What the fuck? To je mŕtka. Áno, skip. Makro, čo si dal? Ja som nedal skip, Aztek dal skip. Chce vyhodiť Kuba, kokot. Ja jdu do piče. Na 100% je to Aztek, že? Poďme zvolať poradu, kámo. Počkaj, poďme chvíľku počkaj, keď nájde Čokoba ho zajebe. Počkaj, schovaj sa na chvíľku. Ja by som tak, kde to je? Tuto počkáme. Šerif. Dobre, tak choď a keď zomreš, tak viem. Budeš moja obeta. Piči, ale tak teraz som nezahral dobre, lebo Kubo je AFK. Ok, našiel som Čokoba, by the way. Dobre. Kde je Čokobo? Čo teraz? Poďme robiť tasky. Poď, papan. Počkaj, robím task. Môžeme sa rozdeliť, nech ideme rýchlejšie. Kubo už není AFK do piče. Jaj. Skibidi toilet. No, nevej sa na to. Nech to dá.
1 sekunda klač, kámo. To je jak 1 sekundový klač, chápeš? Já se nemohl kámo dát to, ale... Páč si to skipoval a I will fucking know. Kámo, já jsem tak taky. Nie, ale zajebem do piče. Zajebem ho. Kubo, ty si bol AFK, preto som ťa nechcel vyvotovať, chcel som proste hrať, hej? A kokot, AFK ani si nedal vedieť, ty si taký buzera. Já jsem napsal chatu, halo. Že už si... Ty bys otvíral chat na meetingu. Ale na meetingu som zistil, že si AFK, tak preto som ťa nechcel vyvotovať. No na meetingu jsem napsal, že já jsem AFK, že mamka chce pomoct. No však ja viem, no preto som ťa ani nezabil, ale neviem, ja som bol šerif, ale ja som ťa nezabil, lebo si bol AFK. Jelo? No, Já jsem teďka šerif, koho mám zabít? no poď, využijeme to. Ja som No, sa... víš co? Dobře, využijeme to tak, že budeme spolu chodit, hej. Zjistíme, kde je vrah. Zjistíme, kde je vrah. Pak zabijem. Pán, čo si ty? To zní dobře, ne? Pan, co si? To je dosť na piču, že je ornitolog. A tomu moc neverím. Papan, choď od nás do piče. Dobre. Akože Aztek, tak. Som v storage a tunel entrance, či jak sa to číta proste, a bola tam mŕtva z rohu a presne o to išiel Aztek. No a zajímavé, to jsem byl jako Chudák dítě. Jano. Chudák ano. Kámo, zabil bych já Jana. Voltujem ťa, Jano, voltujem ťa Aztek iba z dôvodu, že chudák Jano. Chudák Jano. Chudák Jano. Proste, ale prečo to Zabil robíš? Chudák bych Jano. sápka, co obdivoval to Chudák Jano. Nie som rasista, ale Chudák Jano. Skarneger. To nie... Nie je to dobrý argument, podľa mňa. Čiernu kapucu, to je proste automaticky. Čo už. Čierni by nemali žiť. Ja som... Adel, toto nemá byť asi. Proste tvá vina, to je proste... To je tak super klip. Čokobo, ja som bol samozvanec, by sme mohli niekoho zabiť. Zabije Čokobo! Tak super. Najlepší vrahovia, no. Zabije vlastného. To je jak padabat tí vrahovia teraz. Čo ti jebe? Zabili. Zabije vlastného. Čo ti jebe? Zapneš tých teammateov, alebo nie, Kubo? Zaštípni tohle. Tohle je hrozně funny. Tohle je hrozně funny, ano. Nevieš, koho máš veriť. Ano. Musíš hledat taky toho vraha, víš? Bri? Dobrý večer. To je dobré. Papa, neviem, čo si tam robia za task, keď tam není task, ale to... Jaj. Som chcel prehľadnúť. Zajebal za to. Prosím. Tam je. Undertaker. Je ten signál. Ten vrah. Jo. Jo. Řekni to potom na meetingu. Počkej. Řekni potom na meetingu, že jsem vrah. Ale neříkej k tomu žádný důvod. Prostě, že jsem vrah, OK. Kdy má kolik lidí ti bude věřit. OK. Schválně si nevyvouti vůbec. Dobre. A víš co, počkej. A řekni, že jsem Undertaker. OK? Jestli vůbec o komu vědět, jestli budu věřit. Sa tam na to telo pozeráte, vy dva jebe vám na tú, že... Byt. No, boli Počúvaj, sme tam že tam štyria. ten signál. Za prvé, bol to fuckerol, tak sme ho nechali mŕtvého tak na zemi, nech ležuje. My sme si robili tasky v tej miestnosti, že sme tam boli My asi sme tam 4. ten Čo ti jebe?
Bol som tam, že Nie. ja, Nechce veriť. Rimbit, A viem, že ste Aslek, tam boli Papan. viacerí, ale nechápem. Veď ale tak Ako je to to boli fuckerov, všetci? vieš, nechali sme ho tam ležať na zemi a my sme si robili ďalej tasky. Co sú kurvy? Ja ho asi dám Pochopiteľné. vyšpeval. Hej, chápem. Pochopiteľ. Ale zobral fucker letu Chocobo. Ja som to... Yes! Yes! Ja mám ten Chocobo, pretože ma už sere. Aj tu Co ti udělal? Nie, Co jsi vám udělal? A to sa má povedať, že vrah. Stopem. Čo? Bylo. No, Ano. Chocobo, čo to kurva? Oni nás nemajú radi. Oni se úplně bránit, protože voutili. No, zabil si ma. Ale já jsem zrovna vrah, chápeš? Ja viem, ja som Já to jsem videl. tě nezabil, já jsem celou s opičkou. Ja viem. Kamo, já jsem byl tady. Ja viem, ja som vás sledoval. Ja som, typek bol pelikan, ja som čakal, kedy ťa zežere. A on ťa nezežral. Fakt? Hej. Kokos, ty máš čas? Já jsem ho mohl zabít. Ja viem, ale on ťa mal zežrať, takže vy ste kokoti obidvaja. No, já jsem prostě jako jsem vrah, když jsem byl vrah. Já nevím proč. Ach, hej. Já nevím. Gratuluju. Ale Lebo, nasrali mě kámoš, mě prostě voutli úplně random. Jako bezdůvodně prostě. Já to vůbec, kámo, čím ta hra pak je, když nemáš vůbec důkaz? Já to aspoň hraju na důkazy, víš co? akože zatiaľ sme to všetci hrali na dôkaz, iba teba, prvýkrát teba vyhodili bez dôkazu, a väčšina ostatných zatiaľ ešte toto. Já ještě aj Jana vyhozoval jen tak. Jana? No, to si nepamätám. No. Ne? Alebo... Iba teba si pamätám, ostatných si pamätám, že mám vždycky nejaký No, dôvod. oni prostě... U teba mali jediný dôvod, že som zomrel, lebo to je jediný dôvod. On prostě proč mě... Tak kokoci, ja som ani ešte raz, vlastne raz som bol s tebou. Dobre. Ale iba raz. A to chodíte spolu, ako to ako chcú hrať? Chudák Papan, čo ti jebe? Papan to neuhraje. No nemá tu hra, keď chodia spolu všetci. Co kokoti? Že on má spy, tak co já spy? Kámo, my jsme zdali tak dobrý kombo, chápeš? Co mal On on? kdyby vlasoval někoho random, tak by zjistil jeho roli. A já bych ho pak mohl zastřelit. Já jsem byl assassin. Čo ti jebe, to fakt? Kámo, já prostě to nejlepší kombo volá, ale ty zbrně tak random vyvoltujou, chápeš? Já unlucky. Tož také komba si Co hoci ještě nebude. můžu dát? No? Či za vraha můžeš být ještě týmový hráč? Dělat Zabij ho, ty yes! fake mise. Čau Jano! Prečo to je? Nech nedá zvon. A už to vedia. Chudák Jano, on tam hovorí, že to môže byť jeden z nás. A zrazu zomre. No akože, sadol som bol celú hru a nebola to ona, opica bola celú dobu tak nešpičí, ani raz som ju nevidel. Prosím vás, kde ste boli po celý čas? Ja som prebol Ja celú si to- mapu asi 3-krát. Ja si som v šla? tom auditorium, som tam tu čak, potom som tam išla do tej study a potom som išla do storage, no, to prádlo čistiť, ty kokos. Tak lebo, tak bola si tam ty a Papan a zomrel Jano. A vy ste tam boli traja, ktorí ste odchádzali preč. S tebou som bol celú hru a úplne safe, takže Papan. Za mňa. Papan A vyjadrenie. prosím, kde ste boli? Keď my sme boli v stade. To sme šli dole. Papan to vôbec nevie. Vstali som bol, tam nikto nebol. Mario. Ja som teraz Tady? v tuneli tak kde. Takže sa priznávaš k tomu, že si zabil Jana? Kde v tuneli si teraz? Jo, v tuneli, však naľavo, totiž sa to dala. Ja? Dobre, tak Kde Papan. bola mŕtvola? Čo? Kde bola mŕtvola? Je to typ typ.
Kokos. Papan tam furt avkuje, nič nehovorí, to je tak super. No, ja to nechápu. Papan je úplne ticho a nič. Ale ja neviem, jak sa vyjadriť k tomu, lebo ja by som to začal hulákať a potom ja také Akože je to, že no. Podle mě, když mi sežral ten debil, tak to rozsvitoval. Miki, Aztek, pán, muzika. By the way, kokoti, on Chocobo vážne bol vrah a vy ste ho fakt nevyhotovali. To zmrdí. To není vtipný. To není vtipný. To není vtipný, bez úkazu nebudu utít. A to je vtipný. Ten debil, co mi sežral, tak já jsem pošel skromnou co dobu na max, co to šlo, ty vole. A piču slyšel přeze mě. Pelikán. To si vyhral. Jo, to je pelikán. Paná opička. GG. Chocobo to bol, Je, aj no. Papan, že tak Chocobo. To je taký snovčitý. Jo, čau Jano, čo si? Zase si Dodo? Říkal? Nič? Jolo. Nič som nehovoril, nič. Pohode, pohode. Ber to pozitívne. Čau. Jako bojí z jakého důvodu? Čau, ak sa máš? Čo ti jebe? Našiel som Azteka v tuneli. Naľavo od Dobre chlapci. Gion. Byť to bude self-report, alebo to je opička Rainbits, lebo s Chocobom, s Janulom. A prečo zase ja? Ja som tam čistila tie Chandler. Dobre, dobre. Adel verím, lebo... Adel verím. Takže... Ja som v Kde ste boli všetci? laboratóriu. Ja som ho zhľadal. Ja by som čo urobil. Votol by som. Ne. Nevotuj len tak, ale dajte si pozor na Zase veľa. Matúša a opičku. Dávajte pozor, ja vám neublížim. Pomaly, ani jeden čas nerobám som sus. Ja vlastne to je Matúšov brat, dobrý večer. To nie- Čau, ty buze. Čo? No, ja čo tebe. Čau, jak sa máš? Ale nezabíjaj ma, ináč ja ťa zabijem. Dobre, nezabijem ťa, ja som... Ale nechaj ma fakt. Ale čakaj, ešte mám cooldown, ešte mám 20 sekúnd. Ako, dneska som bol v Žiline. A nikoho nemôžem zabiť ani nič. Pomoc! Pomoc! Hľada. Čakaj. Choďte, Čakaj, ja idem s Matúšovým bratom. čakaj, No poď sa. Vidíš, ty pedofil. čakaj. Ja ho mám rád. On nemá rád Kysučanov, ale... On nemá rád Kysučanov. Choďte od seba ďalej, čo ste spolu, vy buzeranti. Nechoďte za mňou. Tady. No ty si sa naháňal, no ty si naháňal, no. Ty si naháňal, no ty si naháňal. Drž piču, Kubo. Vrah, že jo, jsi vrah. Jsi vrah. Nechaj ma žiť. Zabij mě. Zabij mě. Zabij mě. Ja hľadám Matúšovho brata. Tak to tak? Tak od nej. Ja viem, lebo ste tam boli veľa ľudí, tak som to chcel obísť. Tardos. Proč hledáš? Ja som vás počul. Ja som vedel, že vás nájdem. Tohle je retard. Nenáhnete ma, čau papan. Teda papan. Poď so mnou papan, poď. Poď ty človek, čo nemá rád Kysučanov. A Matúš... Á, do piče. Kam inak bežíme? Prečo bežíte za mňou všetci? Zatvorili sa dvere práve. A my všetci sme bežali. No to bude double kill. To bude double kill s Chocobom a ty. No do piče. Portál. Chocobo tu není. Čo to? Dobre.
našiel som smrť, áno, mŕtvolu. Mŕtvolu som našiel, portol som sa, bol som s Matúšom, bol som s Papanom, bol som s kým som to, neviem s kým som bol a opička to bude podľa mňa. Čo to bola proste? Podľa mňa je to Ja som opica. chytal- Presne tak, A to zas kvôli čomu? lebo Ja som chytala Lebo si ryby opica. a proste ma to zavrelo. Ja som teraz pri laboratórium a bol som vo Foggy Cave, kde som proste Sme tam plnú všetko boli, otázky to a sme bol všetko som v bežali. Boleru. To sme všetko No, bežali. opicu vojkujte. ja viem iba o Matúšovi, o mne a o Papanovi. Môže to byť... Ja som bola vo Foggy Cave a som tam chytala ryby a ja som išla preč a proste mi sa tam zavreli dvere. V pohode. Takže by to bola Jana alebo opička. A opička je to vždycky. Tam behal za vami, vy ste. Dobre, tak opička. Je to... Musí to byť opička. 6 kola, zrazu som to som. Opica. Musí to byť ona alebo nikto. Je to opica. Je to opica. Oh bože, to je Asi úplne... Brici, čo? Asi Brici, ešte si tam nechcel zabiť, čo? Ten Matúšov brat je po piči. Iba som si to vychutnil najviac. GG. No super. Že vraj to Ešte boli robiť. Janulky. Sme sa tu zhodli. OK. Kam beží? Do piče! Čo Jano? Do piče. Zabil som. Že to je Julo. Ale nebol to Julo. Čiže... Je to... Čo sa A stalo? dali si hubu? Dobre, ja viem, kto Ja to je, som- je to Janulky. Lebo ja on som išiel, vigilante. on išiel, on išiel hore a vlastne zrazu niekoho zabil a toto. Zabil som. Tentoval sa to, ide tu na mňa vyhovárať. To je tak... Neviem, ja som bola v tej boiler room a som tam proste nahadzovala toto Je to uhlie, úplne ty jedno, kokos. lebo ja som vigilante, zabil som Jula, myslel som si, že to je Jula a nikdy som nevidel teba, takže No si ty si ho zabil, chápeš? Ty si Ale ho to mám zabil. päť Ale ak je Ako Vigilant a Vigilante. zabil ho, tak to tak. Koho si dal, papa? Čo? Do mňa. Oni určite dali obaja mňa, prosím ťa, darím. Papa, koho si dal? Pekne. Toho Janulkyho. Ale veď ja som vigilante, ja som zabil Jula, chápeš? Tak ak to není Janulky, tak je to Vy Rimbit. ste úplne chorí, vy ste proste chorí No na tak hlave. tým a pádom je to hovoríte, že Rimbit a to vyhrali vy sme. ste kokoti. Tak ak si to není ty, tak dáme vote a dáme Papana preč. Ďalší Rimbit, sorry. Jano, prečo by si to... Jano, prečo by si to urobil, Jano? Myslel som si, že si to ty, ale počkaj, to kto hrá za toho papa, no ten Ten Matúšov brat. Ale on začne, čo, a jebe mu na to. To je tak... Ale veď on ma nenechá dohovoriť, ja hovorím, že je to Rimbit, ale čo, on sa to nehrá na mne, normálne by som ho sral, malé piči sa prijebal tak, že by sa nespýtal, normálne by ma Čo ti jebe? Takže vyhodnotili sme, vyhrali sme Rimbit. Nebol to Jano, takže to môže byť, že ty. Počkaj, ale vlastne ty môžeš ojebávať. Teraz tu dávaš zvonček. Môžem? Prečo by som ojebával? Však reálne sme tam behali celú dobu spolu, keď tam umierali ľudia. A teraz na konci bežal... Podľa mňa si to ty alebo Papan. Podľa mňa je to Papan alebo Lasker, lebo ja som tam išla tu. A reš piču tiež. Podľa mňa si to buď ty alebo Lasker. Lebo ty si, Papan, bežal, my sme bežali s Fakrolom celú dobu. A umierali počas toho ľudia, keď sme behali. Čo? Dobre, daj ma. Daj ma. Počkaj. Daj ma, ty jedlín to. Však ma dáte. Daj. Stojím si za tým, že na 100% je to Rimbit. Dobre, daj. Ďakujem. To je tak... To je tak jebnuté, extrémne jebnuté. Čo ti jebe?
Majano keby ma nezabil, ja som mal celú dobu podozrenie, že ten Matúš, ale Jano ma zabil. Ja viem, ja som ťa chcel zabiť. Skôr jak Jano, ale Jano ma predbehol. Matúš už ho ne... Matúš, hraj ty. Matúš, hraj ty. Pýtam sa ťa, ten papan je tvoj malý brat? Kámo, ja som ho natáčal. Neviem, kto je Ja ti papa. to pošlem mimo toho. Ja to mám natočené, ja to celé mám natočené. To Jano jak pičoval na ňu, to bolo tak funny. Co? Ja som zrazu počul nový hlas a ja neviem, kto to je. Ja som to natáčal, neboj, ja to video mám To je celé. papanov malý brat? Hej. To je také jebno. Počujem, ja som to tak vedela. Ja som to tak vedela, že si to ty, lebo si tam... A ja som si to myslel. Adele, a ty kokot Aztek. papanov malý brat začne hovoriť, že ale ty, Jano, ty sa na mňa vyhovára proste. Ty Áno. kokot, zaveri si piču a počúvaj, čo rozprávam. ty piču. To je tak super. Okay. Hello. Či jebe, že Čo si som? dali. Ježiš, ja som toto. Prečo som toto? Čo je toto? Čo je toto? Aha, dobre. A počujem to headcraba niekde. Čau Jano. Nezabí ma. Ty ma nezabí. Už si ma raz zabil, dúfam, že ma nezabiješ druhýkrát. Ja ti... Asi robí task. Piče. Tak toto ti jebem. Hello. Tam niekde je iba dve mŕtve tela, čo ti jebe. Chlapci, zabil som headcraba, Počkaj, vieš prečo? Počkaj, nechaj ma dať dôvod. Lebo robil task, ktorý neexistoval. Počkaj, čakaj. On robil task, ktorý neexistoval, alebo bol AFK, lebo som šerif. Som šerif a zabil som ho a žijem, takže to bol on a robil asi zlý task, ktorý neexistuje. Takže GGVP. Preto si ho zajebal. Áno. A Matúš to je, alebo Jano to je? Postrojba. Ja to nie som, ja som videl dve mŕtve sely. Lebo, počkaj, môže to byť aj Papan, lebo... Počkaj, je vidieť toto, sú vidieť už toto, vrahovia, medzi sebou? Jak hej, tak to musí byť tiež Papan, mohli teamovať. Iba jeden. Neviem, jak tu robil Chocobo, takže ja, no dobre, ja dám skip a budem chodiť sám. Čo ti je? Podľa mňa som to ja. Nemám to jak mandrát. Ešte piču. Našiel za celú hru. Zabil som Legra. Ani to vy na to môžete. Choďte do piče. Podľa mňa som to ja. Ty si chorý na hlavu, Matúš, akurát. Ale čož to? Chod do piče, Papan. Tomu neverím, je odtiaľ do odda. Tak si to ty? Idem. Počkaj. No, ja som skoval do brnenia, lebo som engineer. A povedal som jednom, nech stojí pred tým brnením a že keď skape, tak je to tá osoba, ktorá zabije a dobehol. Dej sa, ja som ťa počul, ty si povedal, počkaj, ty si povedal, fakt si to ty? Nie, počkaj, ty si povedal, fakt si to ty?
A ja iba, je to Jano, zabijem ho a vyhrali sme. No ani kokot. Tak je to Papan potom, ja som šerif. A fakt som to počul. Ty si bol v tom brdení a ty iba, fakt si... Počkaj. A to je taký, že fakt si to ty a... Nie, počkaj, Jano... Je to Papan. Je to Papan. Fakrov, je to Papan. Je to Papan. Ale... A počkaj, ono... A to je Laskero, on sa schoval do brdenia. To je... To je fakt? No, vyhrali sme. Tam není, vole. Tam task je, ty vymrdaný kokot. Ale... Za task tam není, môžeš mi vysvetliť? Ja ti ho ukážem. Ja ti ho pôjdem ukázať. Jana, že postav sa pred brdenie a rob sa, že tu si a že keď niekto príde, tak ťa zabije. No poď mi ukázať ten task. Ja ti ukážem, kde si stal. Tam uladíš rádio. No ale ty si bol o to ďaleko, 5 metrov. To si nemohol ani hrať. Kámo, to jde hitnout oboje dvoje z toho spotu. Reálne. Ty vyjebaný šmoulo do piče zvýšen. Nevadí, aj tak som dobre typol. Typol som dobre. Takový pekný tábor s papanem. Ornitolog. Dobrý. Dobre sme to vyhrali, že? Keby si bol tu u mňa, tak sme piči. Počúvaj, ak by si našiel niekde Azteka, tak ho doveď ku mne niekde, alebo... Kde budeš? Povedz, kde budeš. Jaj? Dobre. Choď do tunelu, počkaj, ti ukážem. Alebo ešte... OK, ale idem ho skúsiť pohľadať. Dobre, tak ho pohľadaj. Ale neviem, ak tu si hore cez guse. Jak chcem vidieť reakciu toho kokota. Ale viete, kde je Aztek? Neviete, kde je Aztek? Mám potrebujem niečo povedať. Hovorím, pištetka. Išlo nahoru. Aztek, niečo ti chcem povedať, poď sem. Matúši chce niečo povedať. Poď sem. Povieme ti o niečo o... To je kokot. Počkaj, ja sa to pozriem. Musíme dať niekde double kill. Súrne. Ale teraz čo smakril, on je pred to, počkaj, mi koho niekto reportne? Ja som ho zabil, protože som serial killer a mi to zmenší cooldown potom na zabíjení. Zabili jeho. Čo sa ti jebe, to je jak dobre. Ale kamol do riči, to nám teraz pokazilo stratégiu. Nevadí. Vybehneme odtiaľto a reportnem ho ja, hej? Lebo ty máš party. Dobre. Bol som s Aztekom v tuneloch a vybehli sme z tunelov cez dungeon hore, išli sme do Labaku a bol tam vedľa Labaku naľavo Fakrol. Ja sa medzi tým, my sme tam Jak sniečka. Ja som tam bola pri Foggy Cave a som tam to strihala tie listy, či čo to je. Ja koho som videl? Počkej, čo to bude mŕtve, ten so mnou byl? Pak byl so mnou ten nemrtvej? Počkej. Jediný, kdo se mnou nebyl, byl Ja som Papa. tam bol ešte. Ostatní byli se mnou za celou hru. Ja som tam bol ešte, aj Julo tam ešte bol. No a aj jeden Betel jsem potkal. Obaja sú mŕtvi, ale ja som išiel potom doľava. Si mŕtvej. Dole doprava. Som dal skip. Skip, ja som tam tie strihy. Tie A listy počkej, som tam kde jsem strihal. zporazil, nebo to viděj? Papan? Jen, Daniel. Papan nehrá. Papan! To si nieký začneš kričať, čo ti? Čo máš s tým Já jsem si hlasom? nehrál skaft pro vás za piči. To
To je rola, ktorá mu môže jebnúť hento a vystrieľať penis. Jej. Čo to kurva? No, you know. Videl si ma, jak som umrel, alebo si zomrel skôr? Ne, ja som nic nebyl, you know. Mne povedal Matúš, to urobil strašne dobrú taktiku, že chce niečo povedať, hej, o Katke, lebo my sme mu chceli niečo povedať už dávno, hej. Tak som išiel s ním a kokoti ma zabili spolu. Laskier a Headcrab. Oni šli do tunela a potom taký, že musíme dať také toto. Ja ti dám teraz vtipalka. Pekne. Dal by som asi jedno vrah, lebo je tam pelikán aj vrah. No bol pelikán. Ja som zjedol čokoba. We are the people who you are. Odemkni sa. Musím sem. We are the people who you are. Kubo, chod do piče. Ja si chcem zahrať. Jolo, chci něco říct, čau. Prečo ja? Další. Prečo ja do piče? Ty si tam mohol mať na čokoľvek na svete. Hele, ja som si řekl, že udělám party, hej. Ale vieš o tom, ty kokot, že ja mám druhýkrát v živote murdera a ty ma zežereš. Ty prijebaný kokot, skurvený pičus. A zlodej identity ešte, taký dobrý. Uděláme party. No ty kokot jebnutý, jak ťa, mňa jebne. Jak ťa papa nezabije, tak si kokot. Ty skurvysyn jebnutý kokot. Môj bože, ty si taký kurevník, skurvený. Môj bože, ty si taký kokot, prečo ja prvý? Prečo? Prečo som prvý? Ja, ty idiot, teplý, skurvený kokot, ja som bol prvý. Ja som bol... Jo! Jano! Ja som ho videl, jak ťa zjedol. Jo! Jano, ďakujem. Ďakujem. Jano, nás oslobodil. Yes! Jo! Videl, ako ma zažral? Počkaj, ale niekto tam zavrel entrance do tunelu. Jano, ja ťa milujem, Jano. S Janom a zrazu som zmizol. Ja som bol prvý zasi, čo ti, milujem ťa, Jano. A teraz čo máme robiť? Ja nechcem voutovať, Jano. Však Jano to videl, nie? Čo si máš, ako máš rolu, Jano? Jasne. No tým už si nebyl jistý. Ne, proste zachránil ma, skipujem. Ja urobím to isté. Zachránil ma, ale ďalšie kolo zabijem. Ak začal smiať, keď som povedal, že vás zobral. A dobehol Jano a jeb. To bolo super. Aj. Aj, to je taký kokot. A uteká. Čo Adel? Čo si Adel? Je to len pri vás. Som medium, hej? Keď niekto zomre a ukáže mi, že je ďalší duch, tak ťa viem potom očistiť, že nikto nezomrel a zrazu som zmizol a bol som v Čokobovi. Ja tam zostal, lebo bola tma. Počkaj, ty to musíš celé prejsť, alebo ako? Čo? Pay respect a tam ten tunel dole je zavretý, alebo čo s tým je? Neviem. Ukáž? Tak to vám gratulujem. Vy ste takí kokoti. Vy ste extrémni kokoti. Ja neviem, Aztek je debil. Ja nevím. Ja som chcel dať double kill s Janom, ale urobil to Aztek za nás. Ty si hloupý. Aztek to urobil za nás. Ja chtěl zabít Jana. Ej, Matuš, ty si hrozně hloupej. Prečo? Počkej. Prečo som hlupý, ale šerif Jano řekl, že je šerif. zachránil život.
Čo? Kámo, no a co? Adel, čo si? Řekl ti falešnou rolu, zase, že to je vrah, kámo. Ja som bola to biči, ja som bola No to a co? vigilante. No a co? Kámo, pay respect, to je něco, co mají murderovat. Proč to měla ty? Ja neviem, ja som to proste mala pay respect a to bolo zavreté. What? Neredy. To je jediný důvod, proč jsem Není. nezabil Jan. Neredy. A tak to Pohoda vyhral. Čau, Jano. To bola po piči hra, my sme takí dobrí chlapci. Hej, počujem ťa. Tak. Počuješ ma? Haló, haló. Paráda. Neviem, jak ma počuješ, ale paráda. No nič. Ideme. Where the people are who you are. Ďakujem, že si ma zachránil, lebo Kubo ma zažral hneď na začiatku tej hry, ten skúrený kokon ma zažral. No, ja... To by bolo... Vianoce. Budú vraj Vianoce. Neviem, jak to bolo. Jak to bolo ďalej? Sračky toto. To prečo si urobil? Čo ti jeme? Dajte jedného práve, Sorry, ja som nechcel byť dvaja zase. Si dal ten vrah neviditeľný, že jo? Počúvaj, Julo, ja som to tak vedela, že si to ty. Sorry, Adel. Lebo dajte neviditeľných teraz. Daj jednoho Daj jednoho alebo alebo neviditeľných. Neviditeľní sú vtipní. Ja som to říkal svoj dobu. Tak ale teraz... Dobre. Čo, Adel? Do piče, ja som si robil srandu, Kubo. Srandu som si robil, Kubo. Fakt som si robil srandu. Ty koľko tebe je... Nezabíjaj ma. Tak později volal. Chod do piče. Kubo, poslednú hru mi nechaj. Neuděláš. Poslednú hru mi nechaj. Nechám. Ty kokot. Nechám. Já tě nenechám. Nežežer. Půjdeme spolu. Padem spolu, Jolo. Áno. No, robil som si srandu a Kuba ma chcel zabiť, som samozvanec a zabil som Kuba. Samozvanec. Jak ma niekto zastrelí teraz, tak ste kokoti. Samozvanec? No, jak sa to volá? Neviem, jak sa to povie z anglicky. Kuba mi píše do DM, počkaj. A Čuko bol šerif, že vraj. To asi som nemal povedať, no to je jedno. No, som samozvanec. No vigilante, či jak sa to volá. Ja neviem, jak sa volá samozvanec. Asi vigilant. Ty máš plnú hubu? Áno. Včerem do piča. Dožiera, potom rozprávaj, nenávidím, keď niekto rozpráva. Dávam Jula už iba kvôli tomu, že rozpráva, keď má plnú hubu. A nenávidím ľudí, ktorí rozprávajú s plnou hubou. Ty skurvený koko. Dáš si tyčinku. Ale dobrá. Nechcem ho počúvať, fakt ma to sere. Je mi to nepríjemné to počúvať. Mal si to povedať skôr, som si dal ASMR. No nič, dobrú noc, deti. Je to Jano. Počkaj, žijem? Dobre, to žijem. Ďakujem, Adel. Za to ťa nezabijem. Bela čau, Bela čau, Bela čau, čau, čau. Trpezlivé, hlasím botania. Kube, kokot. Ma chcel takto zajebať. Chápeš? Nakrm, no do prdele. Tak je život.
To čo tam bolo, kurva, za ľudia? Sa už môžem prejsť, nie? To zvládnu, to neverím. A tam bude murder medzi niekto to... Neviem, jak sa to hádže do kurvy. To je, neviem, jak sa hádže tá bomba, ja som počkal celú klavu s tým človekom. Ja som nestíhal tiež, no. Ale ja som klikal space, aby som sa zabil, ja som nemohol ťa zabiť druhýkrát asi. Lebo som bol ten samozvanec. Ja idem, čaute. Dobre, čau. Ahoj. Dobrú noc, deti. Odpoveď. Dobrú noc,